A čo ma najviac potešilo, to bola správa pána predsedu, že spoločnosť PSA Peugeot Citroën považuje trnavskú firmu za firmu, ktorá má najvyššiu konkurencieschopnosť spomedzi celej skupiny, ak som to dobre rozumel. A preto celkom prirodzene spájajú budúcnosť výroby moderných malých automobilov aj s Trnavou. Vláda Slovenskej republiky je pripravená samozrejme akékoľvek projekty takéhoto typu podporovať. Máme na to osobitný zákon o investičných stimuloch. J'ai d'abord dit que nous étions en Slovaquie depuis 2003 et que nous ne regrettions pas notre décision. Najskôr som mu povedal, že na Slovensku sme prítomní od roku 2003 a neolutovali sme toto rozhodnutie. Je le remercie pour le support qu'il a bien voulu nous donner. Poďakoval som mu tiež za podporu, ktorú nám vyjadril a poskytol. Je lui ai en effet indiqué que l'usine de Trnava est au cœur des ambitions du groupe. Skutočne som povedal, že závod v Trnave sa nachádza priamo v jadre, v centre ambícií našej skupiny.